Tuto hneď pri tejto mapke je krásne spravené skill centrum, aj veľké skoky sú tu. Takže keď sem niekto pôjdete, môžete sa tu takto pekne rozjazdiť. Majú to tu chalani veľmi pekne všetko označené. Vôbec treba nič hľadať. Všetko hneď pekne vidíš, kade máš ísť. No a tie výšlapy sú tu vôbec není zadarmo. Hneď tento prvý je dosť celkom brutalitka. Na začiatku každého trailu je pekne označený názov, náročnosť, a keď to je takto ťažký trail, tak ešte upozornenie, čo sa tam nachádza. Počas výšlapu takto vidíš pekne veľmi veľa prekážok a úsekov trailov, takže už počas výšlapu si pekne spravíš obrázok o tom, ako moc to je náročné alebo nie. A z vrchu porad môžeš ísť bomby. Zdravím vás pri novom videu. Dnes som sa vybral do Bojníc, na Bojnícko-Dubnické cyklotrasy, kde by som chcel prejsť všetky cyklotrasy, respektíve traily, ktoré tu sú, vrátane úplne nového flow trailu. Takže ideme rýchlo na to, nech čo najviac postihnem. Nachádzam sa práve teraz na najdlhšom traili, ktorý tu je, to je Palfyho trail, ktorý funguje ako taký výšlapový trail, je tak hore-dole a spája začiatky všetkých ostatných trailov, ktoré tu sú. Takže tento Palfyho trail nepôjdem celý, lebo ten ide až potom dole do Bojníc, ale využijem ho ako výšlapy k tým ostatným trailom. Nádherné výhľady sú tu. Ide to tak hore-dole. Tento Palfyho trail, kľudne aj deti alebo frajerku sa môžeš zobrať. Práve som sa po Palfyho traili dostal na štart Nofriho trail a štart Corvinovho trailu. Palfyho trail pokračuje takto, ale ja by som nestrácal výškové, tak si poviem dať hneď tento Nofriho trail. Potom sa vrátim naspäť hore a budeme pokračovať na Corvinov. Takže Nofriho trail na oči. Prvýkrát to idem, takže žiadne jašenice. Idem tak, to je asi hlavná stopa. Iha, kamienky. Aha, to zavreté. Takže teraz takto. Tuto medzi kamienky, pozor na šalter. No, idem to dosť pomaly, ale tak prvý pokus. Dúfam, že doskočím, neviem, jak to tu vyzerá. Dobre. No, sa skočka z klopky. Veľmi veľa kameňov, aj ostrých. Malý dropík. Tak tu som sa stratil. Tuto bola asi nejaká chicken line vyjazdená a zavreli ho. Dobre, ak sa dáme sem, ideme tadeto. Ja beriem tiež ľahšiu stopu. Tak, tuto zatvorené zákruty, ale tu sa dá pekne oprieť do klopky.
No nepoznám tam, moc som sa rozbehol. Takže pokračujem. To ma dosť koplo. Asi by som sa mal trošku ukludniť, lebo padnem hneď. A to je koniec. Tak krátky, ale výživný, no. Takže naspäť na štarte, no Free Hotel máme za sebou. Určite keď sem pôjdeš, tak to nechoď na blázne, jak ja hneď. Lebo je to tam pozatvárané na takomto povrchu suchom do šmíka. A ideme na Corvinov trail, je tu hneď step up na začiatku. Pôjdem si ho dať klasicky na oči, tak dúfam, že neskončím mŕtvy. Rozbeh veľký! Á, dobre to je. Mohol som ísť kľudne aj rýchlejšie, lebo som to nedoletel. Ale príjemný skok. Dobre, pokračujeme hneď ďalej. Klopky krásne. Lavice. Tie klopky sú pekne porobené. Aha, takéto dvojačiky menšie. Transfer z klopenky do druhej klopenky. Ďalší dvojáčik. No toto je ideál tak pre stredne pokročilých. Tu bude nejaký dropík. Dobre, bez dopadu. Dá sa ísť na oči. To malé skočky, ten povrch je dosť šmyklavý, jak je sucho. Našťastie klopky držia. To je nejaký rock garden spravený. Drevený dropík. Je to tu pekné. Kamienky, takže trošku na brzdy predtým. Šmyklavý prach. Tam by to možno chcelo trošku klopenku. Aha, tu sú dve stopy. Veľa zákrut. Nenudíš sa ani chvíľu, fakt. Koreňový úsek. Vybrzdená zákruta zatvorená. Tak a tu sme asi dolu. Veľmi pekné odvezenie. Nachádzam sa práve teraz na štarte Čákovho a Giletovho trailu. No a spravím to následne. Napríklad tento Giletov trail. Už máme dva vlastne. Tento bude tretí a Čákov bude nakoniec štvrtý. A potom ešte sa vrhnem na ten flow trail, lebo čo som videl, jak tie klopky vyzerajú, tak to je ne ani trail centrum, ale bike park, fakt veľké. Poďme na to. Zase čierny diamant. Že som zvedavý, čo nás tu čaká. Hneď začíname kamienkami, takéto schody kamenné. Idem všetky traily na oči, takže opatrne. Aha, tuto je tento veľký drop. No nič, hecnem ho. Mohol som ísť trošku rýchlejšie. Ale dobre, je tam. Tu
To sú už trošku väčšie dvojaky. Je to pekne vidieť všetko z toho výšľapu, takže si to môžeš pozrieť a není to až tak nebezpečné. Tuto je nejaký tunel. Zatvorené veci. Malý dropík. Není tu moc vidieť za zakruty, takže radšej idem na brzdách. Aha, tuto pokračujeme. Dúfam, že to nie je rozpadnuté, dobre. Tuto nám hlásia spomal. Dobre, môžeme pokračovať. Nejaká kľudnejšia pasáž. Šlapavejšia. No toto je taký prešlap len. Nejaké zákrutíky. A čo ďalej? Aha, to už sme na... Aha, ne, stále je to Giletov. Stále je to Giletov. Kam až ideme? Tuto čo sú nejaké dve odbočky. Aha, technický pasáž. Nič strašné. No a že by sme zase išli z kopca? Tuto tie kamienky. Skoro strom. Toto asi skončíme až dolu. Niekde. Šmíklavý povrch. No, ešte, že som dali klopku, lebo to by som nezabrzdil nejak. Tu je nejaká rozpojka, som si to nevšimol. Tam vidím nejaký dropík. Giletov Trail North Shore. Pomaličky. Technika po kamienkoch. To som mohol ísť. Ale toto vyzerá dobre. Ukáže, jak je to strmé. Tak to treba trafiť tú latku dole. Budem jej veriť, že ma udrží. Budeme teda veriť, idem to vyskúšať. Pomaličky, aby som ju trafil. Tak som ju asi netrafil. Škoda, že to nemám natočené inak ako z hlavy. To muselo vyzerať dobre. A rajdy na krivo. Dobre.
náklady. Musím sa viac sústrediť a menej rozprávať, lebo potom padám. To je také 2 hodiny šoféruješ a potom hneď Double Diamond Traily. Pekný les ihličnatý. Áno, sme na začiatku. Dobre. Ideme naspäť hore. Škoda, že je také sucho, nedá sa moc rýchlo jazdiť. Tuto som nevidel, čo tu je. Už jak som sa vykotil z toho North Shoreu, tak už sa bojím. Tu je nejaký dropíček. No, musel som to rozšlapať, ináč by som to nedoletel. Zavretá zákruta. Táde to. Asi malý výšlapík. Áno. Tu nemám rýchlosť, kurva. No nevá. Tuto čo je? Tu je také malá dvojka. Dropíky. Aha. Toto si radšej pozriem. Predtým, jak to pôjdem. To vyzerá byť ťažké, to vyzerá byť easy. A do klopenky, výborne. Tak a tuto to pokračuje po ceste. Nejaké kamienky. Tuto čo je, nejaká odbočka? Poďme. Strmé, šmiklavé. No čo by som tu chcel robiť, tu nič není. Strmé a šmiklavé. Kamienky. Takéto schody. No toto je pekná technika. Veľmi pekná. Ale na oči je to trošku dangerous. Tuto majú tento kameň ako? No tak toto už som takéto niečo raz išiel dneska a zle to dopadlo. Takže berem chicken line. Chcelo by to mať viac času a najazdiť si to, lebo je to fakt pekné. To som mohol ísť, to je v pohode. No, to som mohol ísť, to je v pohode. Potom ešte ísť ten druhý kameň.
Ten je dosť v pohode, akurát je to také stromy nejaké, takto prašno moc to nebrzdí, takže sa neoplatí moc sa rozbiehať. Aj toto je v pohode, ale už sa mi nechce vracať. No asi som mal. No, tak toto je veľmi zábavná technika na tomto traili. A hotovo? Hotovo. Tak tento posledný, už som zabudol, jak sa to volá, však na začiatku to je. Je veľmi dobrý. Len teda tie podmienky sú dneska není úplne tip top. Úplná novinka. Hudániho Flow Trail. Čo som videl z výšľapu, to čo som išiel okolo, tak to vyzerá skorej na Flow Trail v bike parku, jak v trail centre. Tie zákruty sú fakt obrovské. Nakopané, robilo sa to s bagrom. Čiže veľmi veľká stavba na pomery trail centra. Začíname takéto lavice, aj trošku málo rýchlosti je tam na ne. Skočka do klopky. Jak sa šmíka ten prach. No nepojde to tak rýchlo, jak som si myslel. Je to tu prašné. Je to veľmi veľké. Ty kokos. Pekne sa dá zaskákať. Tak to pripomína bike park a ne trail centrum. Ale teda prachu je tu veľmi veľa. Škoda, že to je také prašné, že to tak šmíka. Lebo bolo by to super. A tuto vedle je asi výšľap na to hneď spravený. Fakt sú tie klopky obrovské, čistý bike park. Posledný veľký skok. Dva sú tu. No tie si vyslepem a určite si ich skúsim dať. Veľké. Tak kúsok som sa vrátil a idem vyskúšať tie lavice veľké. Tak to bol predek čistý, ale skoro. Pokračujem ďalej, pozriem, čo tu ešte je.
to je zavreté a už naspäť hore, aha. Takže to je koniec. Veľmi pekné.